Kde to sme? Samci, vstávaj! Pozri, kde sme. Čo sa stalo? Tam je domčí, poď za ním. Domčí, vstávaj! Pozri, kde sme. Kde to sme? Kde sme? Poďme to tu preskúmať. Poďme tam hore. Ja tu to vôbec nepoznal. Musíme sa dostať domov. Musím. Čo tu je? Nejaký karta, to čo? Viete vôbec aspoň kde sme? Ja vôbec neviem. Čo je toto? To sú... Nezmlátili nás s tým títo ľudia, čo nás tu zatkli. Nie, ale pozri. Mne sa zdá, že áno. Poďme sa pozrieť. Dobre, ideme skúsiť nájsť náš domov. Dobre, poďme. Ja budem hneď cestu. Ako nás tu vynesli, to neviem. Poďme skúsiť vybrať dole. Ne! No to asi čo ti je? Poďte. Nejaký strome. Okolo stromu, tu poďte. No, Domčo, choď. Jau! Konáre, všade sú. Kde ideme? Domčo! No to asi! Si v pohode. Podaj ruku. Netreba. Nejak sme sa dostali. Kde to sme? Čo to je za mesto? To nevieme. Čo je to za Jarek? Poďme sa pozrieť. Mňa všetko boli, aj tak. Aj mňa. To je asi z toho, jak nás zblatili. No, ale ja fakt neviem, z čoho to môže byť. Ste v pohode? Joj, bez rodiny. Všetko nás bolí. Aha, tam je, čo je? Tam musíme ísť. Počkajte, tam je nejaká budova, vidíte tam vzadu. Maringotka. No, poďme, ideme preskúmať. Ako sa cítiť? Ako sa tešíš? Zle. Všetko ťa bolí? No tak to sme dopadli. To je nejaká pranička, ideme cez ňu. Domči! Poho. Ideme cez branička, alebo asi niečo. Poďme sade. Tam je diera v plote. Poďme tam. Kde? Tam je diera. Počkaj. Sú tam čo videl aj ty? No to je jedno, to sa mi asi zdalo. Asi vietor. To je niečo hrozné, jak sme tu dopadli. Kde? Aha, tu je diera. Počkaj. Skús tam dať nohu. Čakaj, to je pasca. A to je cestička, dobre. Pozor, aký drát od elektrický. Ja mám bombulka. Ja. Aha, pozrite. Čo tu je? Ja, ale... Toto si zoberme. Dobre, to bude. Alebo nechaj to.
Domčo, čo si našiel? Takže ty nie sú bol tam je cesta. My sa ideme pozrieť tam, počkej. My ideme tam. Čo? Musíte mi dať ďalšiu nohu. Dobre, Domčo, natiahni mu. V pohode. Aj. Tam je niečo zrutené. Poďme sa tam pozrieť, čakať tam budú nejaké suroviny. Mohol tam niečo byť. Mohol sa ostať. Čakaj, ticho, jak ti chvíli. Tam niekto mal bunker. Poďme sa rýchlo pozrieť, čo tam môže byť. Tam bola taká bunker. Tam bol taký bunker. Čo tam je napísané? Počkaj. A skúšam. Si normálny. Počkaj, poďte sa tu pozrieť. Tak tu bol riadny bunker ako. No ako, neviem, či to boli ľudia, alebo vietor, búrka. Ideme sa pozrieť do tej maringotky. Áno. Dobre, poďme. Poďme sa pozrieť do tej obrnej veci. Že čo tam čo? Tak dlho sme boli omračení. No. Nie, ja si myslím tak, jeden deň asi. Raz dve. Ešte stále vás bolia nohy. Teda sa chodí. Teraz sa kolíš. Tam vzadu čierne. Prvé jedlo. Tu môžeme... to asi nebude dobre. Treba nám nejaký šuter. Ona utekla, nevadí. Poďme sa pozrieť. Hej, poďme sa radšej, no. Poďte. Choď, Domčo, choď. Poď, To si asi nemal tak silno. podám ti ruku. Pozrite, čo máme všetko na nohách. Domčo, poď to držať. Chceš ruku? Nie, zavyskočeš, choďte ďalej. Daj ruku. To vidia. Dávaj. Dobre. To všetko boli. Poďme sa pozrieť. Počkaj, ja si toto musím dať dole. No ale ja si to dám potom. Nemám. Ja mám rukavice. Ja sa idem za Domčo pozrieť. Dáš to dole? Neubytujeme sa tu zatiaľ. No, neviem, že to je... Nie, to veľmi. Co to je, Domčo? Tam sú nejaké... Nejdeme sa tam... Poďme sa tam pozrieť, rýchlo, poďme. Nie, čakajte. Ale... Nie, ja by som tu radšej nebol, pozrite, ona nie je veľmi rovno tá maringotka. Počkajte, ja sa musím odložiť. Dobre, ja idem dole to zatiaľ preskúmať. To je vych. Zvádza si, poď. Má noha. Pozor sa. Choď rovno ešte.